Rada by som vám predstavila rodinný dom Dá predaj v obci Podhorie, ktorý sa nachádza 12 km od mesta Žiliny. Volám sa Martina Gočová a pracujem v spoločnosti VFG Reality. Dom pozostáva z dvoch poschodí o výmere 179 m štvorcových a suterénu, ktorý disponuje výmerou 70 m štvorcových. Je veľmi priestranný a slnečný. Dominantou tohto domu je obývačka spojená s jedálenským kútom a kuchyňa s priamým výstupom na veľkú terasu. Druhé poschodie disponuje spálňou s výhľadom na Lietavský hrad, dvoch izieb a kúpeľňou spojenou s WC. Veľkou výhodou je rozmer a veľkosť pozemku, ktorý umožňuje výstavbu ďalšej nehnuteľnosti s prístupom priamo z hlavnej cesty. Výmera pozemku je 1472 metrov štvorcových. V prípade záujmu ma neváhajte kontaktovať na uvedenom telefónnom čísle.